Tak zdravím všetkých pri druhom rozhovore, treťom rozhovore na YouTube kanáli Hudobného guru. A dnes som si tu prizval Eduvho syna, ktorému nedávno vyšiel album, teda nedávno, bolo to včera alebo dneska, včera o Včera. 6. Ešte to nie je ani 24 hodín, vyšiel album Levý král, zároveň nedávno EPčko Behind the Hills Boys. Gratulujem k obom, vítaj Matej, ako sa máš? Čaute, čaute. Mám sa... No momentálne robím takéto veľké, že fú. Takže ja Veľa mám vecí vyšlo. prvýkrát v živote mám akože dieru, že si, že nepracujem na žiadnych ďalších veciach ako keby. No, trošku áno, ale ne úplne. Čiže si to tak ako užívam trošku. A vyšlo toho teraz viac, ako zvyčajne vychádza za takúto dobu. Máš teraz také tvorivé obdobie, alebo prečo to takto je, že to vlastne sa ti podarilo vydať dva 26-minútové projekty? No, uh, obidva mám 26 minút. Myslím, že jeden má 27 a druhý má 24, tak som to nejak spriemeroval. Aha, to som ani nejak moc... No víš čo, to není ani, že kreatívnou alebo tvorivou činnosťou a procesom, ale skôr neorganizáciou. Lebo najprv mal výsť jeden a potom druhý, akože jak normálne, že po nejakej dobe. Ale nejak sa to naťahovalo a jeden aj druhý a stalo sa to, že to takto nerozumne vyšlo akože po kope, ako keby. A ten prvý má byť ako to Behind the Hills Boys mal byť akože EPčko a toto je viac ako album, alebo nemal si to takto naplánované, alebo Akože asi to je mal som jedno. to, akože strašne chcem dať dôraz na to, že ten Behind the Hills Boys je akože projekt. A ja som to schválne ešte nazval, že SideQuest, Mm, aby ľudia mi nehovorili Behind the Hills Boys v jednej vete aj že album. Ja som mhm. na to chytám rapel furt. Ale akože viem, že to nemyslia zle, ale akože toto bolo len také ako fakt, že neviem ani pre koho to bolo robené, či pre mňa, alebo pre nejakých skalných. Nikdy si neviem na toto odpovedať. A skôr mám pocit, že to bolo viac pre mňa, ako pre tých skalných. No, vlastne tam máš aj dva tracky, ktoré sú, ako tomu dobre chápem, akože staršie, že možno jedny z takých tých Áno, prvých tvojich mám trapových. prvý, literály ako. Ale ako, ono to malo, ja som si vypísal grant na záhorácky projekt, že podporím alebo Mhm, oslovím záhoráckých producentov a raperov a sa mi to trošku začalo rozpadávať počas toho procesu, lebo mhm. tých, čo som chcel osloviť, už sú akože neaktívni a už sú také akože majú v piči skôr. A tí producenti tiež boli takí, že zrazu som si uvedomil, že aha, že tí záhoráci, že oni furt takí bez vkusu vlastne boli celý život, že, A že tak tieto, oni asi sa zaoberajú akože takouto existenčnou otázkou viac ako nejakou áno, muzikou. ale tak pateticky strašne, že to furt tak akože Mm, ostáva tam stále taký rok 2000. Ja sa teraz bojím aj niečo typnúť, lebo už to prestrelím o 10 rokov, chápeš, proste, že mm, 2007 proste rok. chápem, A no. teraz neviem, či to myslím v zlom alebo v dobrom, proste otravuje ma to proste. Ale nejak to vyšlo hento a literálne ma to zobralo proste mentálne do toho obdobia, že skúsi tú záhoračinu proste úplne, že at all, ne len tak, že čo ti vyšplechne, tak to použiješ. Takže to bolo také zaujímavé a aj náročné, priznám sa, že ma to celkom vyšťavilo. Akože full záhoračina, to ja nechcem už robiť. Som z toho vyšiel a myslel som si, že mi opadávajú mozgové bunky fakt. Po záhoracky hovoriť vôbec A nevadí. vraciaš sa tam ako častejšie, alebo Akože mentálne alebo geograficky, jak myslíš teraz? geograficky skôr asi? Áno, áno. Skôr geograficky, ale neviem teda, neviem úplne na to odpovedať. Že Mm, hlbšie. No, akože áno. nemusíš. Geogra- nemôžem charakterizovať kvôli čomu. Úplne. Hej, úplne v pohode. No tak poďme k tomu novému albumu. Ten je dosť taký, alebo teda k tomu už reálnemu albumu, nie k Behind the Hills Boys, ale k teda k Mhm. Leviemu kráľu, kráľovi.
ten je plný featov s takými akože možno až nezvyčajne na teba takými mainstreamovejšími umelcami, je tam Hugo Tox, je tam Phobia Kid a bolo toto ako nejaké, že znova, že zámer, alebo proste si to takto nejak vyšlo a musíš ako undergroundový rapper nenávidieť mainstream? U mňa zámer, Aško, to je moc, to skôr náhody. Ja by som to... Moja neorganizovanosť mi nedovoluje zámer. Úplne v pravom slova zmysle si myslím. Ale, Ja skôr iba tak akože, ja strašne impulzívne ako vždycky všetko riešim. Ešte mal byť na albume aj, jak sa volá, Lukáš z Dukly, aha, áno. spevák. Mhm. Len jak sa to, nedokázal som to už spojiť proste. Takže ten tam chýba. Ale väčšinou to bolo také, že akože Cringe Prince, tak s ním felím proste, aj na koncertoch sa stretávame, to je proste naša krvná skupina, tam to proste iba otázka času, alebo otázka impulzu poslať mu hociaký beat, proste to je úplná istota. A tento track Kočičí potom Psačím je také ako keby druhé pokračovanie, vieš, že my sme spravili ten psí track, či pes, ktorý steká, nehryzie, a teraz sme urobili Mhm. vlastne o kočce. A čiže je taká sranda, že vlastne tá časť Cringe Princeová je ako keby prerozprávaný môj track, čo som robil volakedy Veža. Tam je tiež o kočke, jak padá z okna proste, a on to ako keby úplne prerozprával, že to bolo strašne super, že ako nezávisle asi od toho, Hej. a strašne sa mi to ľúbilo ten moment. Takže sme spravili takúto kočičí vec a urobím ich 1000 ďalších, keď mi pošle, alebo keď mu pošlem niečo. No, ja musím trošku oponovať s tým, že je to ako všetko také nezorganizované, že ja mám pocit, že už keď ty vydáš akože nejaký vyslovene album, tak vždy to má nejakú ústrednú tému a mám pocit, že aj keď akože že možno, že je to tým iba, že tvoríš tie tracky v ten istý čas, alebo že akože máš nejaké životné obdobie, takže sa toto v tom reflektuje, ale neviem, že nevnímaš to tak, že má vlastne každý ten album nejaký ako, nie že koncept, ale že vlastne, že drží pokope kvôli niečomu. No, tak presne to niečo, to je jediné, čo sa môžem držať, toho niečo. Mm, Pretože ja konceptuálne albumy, ne, že nechcem, možno neviem, a možno viem, ale nemám čas, alebo nezvládam to proste vôbec, nemám na to priestor a kapacitu, takže ja sa vždycky riadím takým tým pocitom, že nahráš a zrazu nahrávaš iné. A tvoj mozek ti to ako uzavrie, ako taký denník proste. Ja to mám fakt len iba časozber. Každý mm. jeden môj album je iba proste časozber a vždycky sa to nejak ako omotá okolo niečoho, to je pravda. Ale to skôr je fakt, že neorganizovaná vec. A minulý album to bola Láska, ako keby. Teraz to je ako... Teraz to je také zvláštne, teraz tam nemám vyslovene slovo. Akože, keď si zobereš aj Mám červené oči, lebo stále plačem, tak tam som sa hral strašne s tou ideou, že na strašne veľa trackoch bolo niečo s plačom, so slzami a furt tam bolo Mám červené oči a strašne veľa krát to tam bolo v hociakých variantách. Mm. Potom na ďalšom albume, na tom, čo to mŕtky, tam zostala Láska proste. A tuto není nič fakt proste, že ani jedno také slovíčko opakujúce sa. Mali tam byť také momenty, ktoré nevyšli, ako keby, lebo zabudli sme na jeden track s Adamom Draguňom. Mm. Tam akože pridať. A tam sa odohrávala taká hra. Neviem, aby som ti to skrátke povedal. Mám tam track, kde niečo spievam a ja som predtým dávno dal tie texty Adamovi Draguňovi, že tu máš nejaké verše, že použij ich, lebo nemal nejaké texty alebo niečo a potom mi Paťo zrazu púšťal pesničku, kde bol ten text. A ja hovorím, že wow, že to je môj text. Že ja som ho použil inde. Mm. A to bola tá hra, že na tom istom albume bol ten text aj v mojej verzii, v mojej réžii a potom tam bol aj ten Adamov feat, kde to isté ako keby hovoril. A ja som na to ešte reagoval featom, proste, že to bolo také zábavné, taká meta. Vieš. To sa stalo akože omylom, alebo? Omylom, áno. Aha. Na albume mojom všetko omylom. To akože tam nemôžeš rátať, fakt tam s ničím cieľeným. Pardon. Čo si, Takže chorý tam... si a ja som chorý. Ne, ja smrkám z toho jara skurveného asi. Aj to môže byť, no. Akože každé ráno.
Takže Tak, tu fakt není žiadne slovíčko ani nič. Skôr iba, vieš čo drží tento album, podľa mňa? Prvýkrát sa mi stalo, že album zvukovo ako keby nadväzuje na ten predošlý. mhm, Že to sa mi ešte nestalo, že vždy to bol taký hrubý sek, že sa to nedalo ako keby vysloviť, že tam nejaká spojitosť funguje a napriek tomu, že tie tracky vznikali tiež, že už niektoré boli existujúce pri starom albume a dali sa na nový. Že vždycky tam bolo niečo, že na novom albume sú nejaké, čo sa nezmestili ako keby na starý album. A je to aj tu, mhm, ale akože není to tým. Mám taký pocit, že to je, že keby to nazvem, že mŕtky, mŕtky, je to kletba 2, tak sa nič akože nestane. Že je mhm, takou divosťou akože je stejný. A to je to, čo ma tam akože naplňalo pri tej tvorbe. Že chcel som fakt ako nedávať pozor. mhm. Nebaví ma dávať pozor proste. Chcel som úplne hlúposti tam robiť. Ale nedrží ten, alebo to je teda, prečo Levý král, že není to ten koncept, ktorý to drží, možno. Neviem, musíš mi to viac rozprávať, lebo Tak musím vedieť máš, reagovať. máš tam asi cieľene, dúfam teda možno cieľene a gramatickú chybu. No to je po záhoracky. Je to ako, OK, ale je to ako, že lev, není to, lebo Ne, ja je som to ako ľavý, levý, ako ľavý. levý je po česky lavý, Mhm. áno, a levý po slovensky je po česky ako lavý. Že to je také divné, víš? Mhm. Takže ja som to tak ako vygličoval a mám to akože levý kráľ, akože lavák. Že No, som lebo ja, krivý. Celý áno, život proste pojebávam áno. všetko. Proste, čo chytím, to dojebem. Tak to je presne iba o tom. No, ja som si to vlastne interpretoval troma spôsobmi. Jeden z toho bol teda tento, druhý bol to, že to je akože že ľavicový, ako levý po Ježiš. anglicky. A tretí bol vlastne, že máš tam aj tam vlastne meteorit je o Maroku, asi predpokladám, takže možno, že aj s tým, že Áno, levy, neviem, či v Maroku žijú levy, ale asi nie, ale neviem. spájam Asi si ne, to s asi tým, ne. že púšť, Afrika. Takže, ale tak to je iba tak vedľajšie, lebo som dostal dotaz, že sa ťa to mám spýtať. No ja tie prvé dve ešte berem. Ešte, je dobré, že to levý akože levičák. Ale to, to je blbosť. Ale áno, môže sa to interpretovať tak. Ale vlastne akože však Levý král musí byť s levmi niečo, keďže to je asi odtiaľ pochádza tá fráza, nie? Vlastne z tej No, rozprávky. ako z tej rozprávky, no, ale tam je tá hra proste, iba, že levý je po záhoracky, akože Hej, hej, chápem. lavý. Že to proste... Páči sa mi ten názov každopádne. A je to, ako to povedať, myslíš, že tvoja hudba môže mať nejaký širší apel, akože že apel na nejaký mainstream? Lebo ako napríklad pri Berle Manson a Fakutovi sa to možno stalo, že to, čo ani oni nečakali, že vlastne sa z toho stane akože až taký široký fenomén. Že, ale a myslíš, že ako keby tá tvoja hudba, ktorá je tá vždy taká akože experimentálnejšia, či ona má ten ako potenciál? Možno. Víš čo, oni podľa mňa musia už trošku inak rozmýšľať, alebo nemusia, ale chcú možno, tak trošku nad tým kalkulujú viac. Tým, že ja si myslím, že mám posibilitu ako keby na ich miesto, na ich zvuk, ale nemám personalitu na to, aby som to dosiahol. Že ma to trošku ako blokuje. A tým pádom si môžem víc akože dovoliť nerozmýšľať. To je jediné, Mhm. jediný dôvod, prečo akože ja robím takéto pičoviny podľa mňa. Ale ono ako keby ten zvuk je taký. Takto ja sa na to spýtam inak za chvíľu. V prvom rade sa spýtam úplne zľava, že zaujal ma jeden line, ktorý máš v tracku Backstage, kde repuje, že vyťahuješ bledé labubu. Máš labubu? Ne, Nemáš ne, labubu? ale nemám vôbec ne. Obišlo ma to, ale proste toto je proste reelskový svet, chápeš? No ale The youngest person ever a Labubu proste to bolo, vtedy proste to strašne, to si vyskroloval úplne, každý druhý. youngest person ever bola sranda, no. Ale tak teda labubu je taká ukážka pre mňa presne ako rajš toho reelskového také akože trendu. A Mhm. ja mám napríklad pocit, že už aj pri teda tvojich kolegoch z Cult Crew už akože, a to nehovorím nejak akože zle, ale že už tam ako fungujú, že to je prirodzené, že proste začnú fungovať nejaké ako mierne klišé, alebo proste ako, klišé je zlé slovo, ale taká ako vec, ktorá sa tam opakuje, alebo že vlastne ako nejaký
trend, alebo ako to povedať, možno v takej tej undergroundovej hudbe. A pri tebe mám pocit, že tieto veci ťa úplne obchádzajú. Že možno, že neviem to nejako ako spojiť, ale že či vnímaš tieto trendy, alebo či máš pocit, že teba Áno, áno, áno. obchádzajú. No ja si na to dávam úber pozor. Akože každý má takú tú, ja neviem, Dušan Vlk má detskú izbu a niečo furt tam sa deje v nej a dole a hore a underground a No, ja neviem čo, pivnica, alebo co to tam furt niečo dole, hore, podzemie. mhm. Denis má tiež niečo tam furt sa opakuje, proste, neviem teraz, ale ja to nemyslím ako je zlom, Ani tiež. ja, ani ja. Ale však ja som tiež tam mal tie slzy a to sa tiež mohlo tak akože javiť, proste, že sa furt opakujem a áno, každý to má. Ja som strašne na to citlivý, tiež ma to strašne o, o, neviem ani použiť to slovo, aké sa tam hodí, ale ja si na to dávam strašne pozor, ale zároveň by som to nenazval akože nejakým tým, čo si to ty povedal za slovo? Ako si trend, alebo klišé, neviem. Netrend, klišé, presne Mhm, tak, že klišé je podľa mňa iba nástroj jazykový, to by som neoznačil akože mhm, nejaký obsah textový, lebo klišé je proste nástroj, aj Denis ho používa strašne dobre, ja ho používam podľa mňa, no neviem, neúplne tak kontrolovane, ale tak klišé je nástroj na to, že keď máš brutálne bary a si úplne v tom, a si úplne v piči z toho, že aké to je super, tak potrebuješ to niečím rozbiť, mhm, aby sa to nezunovalo, vieš, bude to proste šedé. A keď tam dáš zrazu proste v nejakom pomere niečo úplne vygličované, nejaké klišé, tak teba to úplne prefacká. A kým sa nad tým zamyslíš, že čo sa zase stalo a prečo sa to stalo, tak ťa zase utopí do niečoho parádneho, vieš, že to tam proste takéto vyplávačky z toho potopenia, že to je proste potrebný nástroj. Len to musíš používať mhm. akože správne. A to je teda vyslovene pri tých textoch takto, hej? Že keď píšeš a máš pocit, že sa Ja tak opakuješ. skôr hovorím o Denisovi, že on pracuje s tým patetickým Áno. momentom, ako keby, že ťa znovu prebere do niečoho hlbokého. Že to tak ako pomáha. Že Mhm, to sú také F5 proste počas tracku. Že také dobré momenty. A ja neviem. Ja to nerobím, lebo ja nepíšem až tak dobré texty, podľa mňa, ktoré ťa až tak ako utopia. je, Ale akože pracoval by som s tým takto, keby som s tým vedel pracoval. Asi mhm. tak by som to povedal. Je možno toto nejaký dôvod, prečo ideš až do takých ako abstraktnejších trackov, ako treba ten dvojhlavý had, alebo čo bol track na poslednom albume s tým protestom, Ponáhľam sa na ponáhľam protest? sa na protest, že vlastne tam ideš úplne zvukovo inám a ako takým tým riekankovým štýlom, že napríklad, uh, no ani neviem, čo som týmto chcel, ale že vlastne či toto je možno taký nástroj tvoj, že ako sa vyhnúť tomu opakovaniu, Oh, alebo ne. prečo ideš do takýchto polôch celkovo, aby som ti nedával veci do úst. No, prečo? No, mňa vždycky vytočí, keď mi niekto pošle beat a napíše mi, že toto je pre teba, toto je beat pre teba. Víš, a to vždycky niečo proste irituje ma to. A jak som teraz aj vydal ten Meteorit, taký ten postpunkový, alebo čo to je, tak zrazu mi aj Laura napísala, poslala mi postpunkový beat, potom mi poslal Forest Blunt mi poslal postpunkový beat a ja teraz robiť postpunk alebo čo. Čiže mne, keď niekto napíše, že mám beat pre teba, tak mňa vždycky chytí rapel. Proste. Všetko, Mm, čo je ďalej od punku a od rapu, proste je pre mňa zábavné. A väčšinou tí ľudia mi práve hádžu úplne také tie prvoplánové veci, takže ja akože milujem hocičo, ja milujem čo není punk a čo není rap, tak tam máš strašne veľa priestoru zrazu robiť s tým hlasom a s tým spevom a tam tá hra ako keby je stokrát lepšia, ako nejaké skurvené 4 bary. Takže ja takto skôr k tomu pristupujem, že som taký eklektický. Tým, že ako milujem a tak čo, všetci milujú proste všetky žánre. A tým, že hej. dneska máš ten priestor, tú platformu, robiť ten album, že absolútne eklektický, tak ja nemám dôvod, ako to neurobiť. A máš v pláne akože výjsť úplne niekedy z toho? Že, Nemám takéto mantinely, že mňa to nezajíma. Mňa mhm, to obmedzuje proste.
že rozmýšľať takto, že mám plán, nemám plán. A Chápem. proste ja to chcem urobiť, ja to urobím. A buď sa to zaradí ten track na album, alebo si počká proste na ďalšie tracky, ktoré sa Mm. spoja. Proste, chápeš? Ja som strašne dlho chcel spraviť klavírovú pesničku. Úplne som potom túžil a vypýtal som si od Ríša Grima nejaké loopy a to bolo úplne šílené, ja som to nevedel ani rátať tie doby, proste zrazu to on, že jak si to hral, hovorím, že no, že tam niečo sa predbieha, niečo tam sa ráta, hovorím, Bráško, ale mal som to zalúpované, proste strašne ma to ukludňovalo, ten klavír a v robote som to mal zalúpované a frázu po frázi, kamoško, som to tam úplne napácal a proste to sú všetko iba chápeš, ty to tak strašne vážne o tom hovoríš, o tom albume, že jak ja tvorím. A rozmýšľam, ale to všetko, dvojhlavý had, my sme boli v hospode, chápeš, a pozerali sme National Geographic, boli sme proste, neviem, mali sme brčka proste, alebo vodky a tam zase dvojhlavý had, chápeš, a nám z toho úplne ujebalo dekel, lebo ti hneď napadlo, že jak sa dohaduje dvojhlavý had, proste, že jak rozmýšľa dvojhlavý had, že jak robí kompromis dvojhlavý had, proste, že jak. A všetko toto, a vznikli nám takéto príbehy a potom sme cez ChatGPT písali nejaké, že napíš proste príbeh o dvojhlavom hadovi, alebo že napíš text o dvojhlavom hadovi a ten ChatGPT tam furt písal niečo, že dvojhlavý had, že kráča alebo chodí. A ja hovorím, jak môže had chodiť, Bráško, že to nesmieš takto písať. A on proste nepochopil to a ja som potom už iba sa nejak akože iba precitol, jak ja píšem, že ja z toho spravím proste baladu. A mal som v hlave vtedy ešte to Behind the Hills Boys, a kde som spravil tú ľudovú pesničku, takže som bol vo švungu, takom ľudovom a hovorím do piče, dvojhlavý had, že to musí byť ľudová pesnička, že to neexistuje. Tak som napísal na kolene úplnú blbosť a tak som to nechcel nazvať. Na prvú som toto napísal do chatu GPT a ešte som aj cez to AI spravil hudbu, teda pesničku, vieš, čo tam proste napíšeš text a povieš, že sprav z toho baladu, tak v momente hit. Proste. A to pôvodná verzia bola takto, že cez AI, a ja som povedal, že ja to dám jak skit, proste, že mi to je jedno, proste, že to AI, že to proste tam musí byť. A nakoniec sme to takto, ešte som to prespieval ako do tej verzie Ríša a ešte sa mi to zdalo zabavnejšie, lebo úplne ma tam tlačilo do spevu a ja hovorím, čo ti jebe, Bráško, že to nedám proste. Ale strašne som sa zabával pri tom, jak som to tu som to na byte, tuším, doma spieval, nahrával a trápil som sa, to už boli také spevy, kámo, nad moje schopnosti, že si to pustí, proste to je od veci. Ale ja by som tak celý album spravil, ja to milujem proste, to je úplne zabava. Ako v momente, keď si mi to prvýkrát poslal, ja som si vral, že toto je proste, že preto to v podstate sa mi tak páčilo aj Mŕtky, že tam bolo to Ponáhľam sa na protest proste s tým mega divným instrumentálom, čo tam mal akože nejaké ako, znelo to neviem, Horký, že slíže vibe, no alebo horký, že slíže najviac. nech z toho vždycky vyskakoval, že Neutral Milk Hotel, neviem, či to poznáš. To je taký ako, ten cover by si poznal, ale ako je to proste šialený takýto až skoro punkový, folkový proste instrumentál. No ako vravíš, Horký, že slíže vlastne. Dosť do toho sedí. Že páči sa mi, že chodíš do týchto poloh a ako ja chápem, že to pre teba nemusí vyznieť seriózne, ale mne z toho vždycky ako keby príde nejaká ako celistvá... Akože čo seriózne, že Horký, že slíže? Kámo, však ja mám DNA proste. Ja to mám DNA, chápeš? Ja viem, však o tom sme sa bavili, o tom sa môžeme tiež pobaviť ešte, ale skôr ako tá tvoja hudba, že ty vravíš, že ja to beriem seriózne, ale ja si myslím, že ako keby, neviem, je to taká otázka, že či to... Ako hľadáš za tým strašne niečo také vysoké, vieš? Akože hľadám, ale myslíš, že akože tvoj zámer, alebo ten výstup? Ten výstup, že to proste, že to... Že máš pocit, že to pičoviny, hej? Akože premyslené, že to proste som špekuloval nad tým, že to proste, že absolútna robota proste, ako Dennis Bango vibe, vieš? A to vôbec, kamo, to si sadneš, Paťo nadspraví beat a povie, že hej, tu niečo daj. A ja nemám nič, Bráško, ale daj. A hovorím, dobre, tak dám. A tak vznikla posledná pesnička, chápeš? Alebo 2, alebo 3 možno s Paťom. Proste vznikli tak, že hej, tu niečo daj. A že ja nič nemám. A nevadí, daj. A hovorím, dobre. A tak to je znova, ako možno znova mi povieš, že za tým hľadám strašne veľa, ale tak to je taká tá čistá umelecká forma, nie? V podstate, že...
Neviem. Áno, ale ja mám taký zvláštny postup teraz písací, že ako keby nepíšem texty, alebo píšem texty, ale odkladám si strašne veľa nábojov, čo počujem v hlave alebo vonku, to je úplne jedno. A najlepšie na to hospoda, tam len sedíš a zapisuješ, kámo. Proste, ako z tvojej hlavy nevidie nič, literally. Proste všetko len zapisuješ tam a potom už sa to tak ako domodeluje samé, že to je proste absolútna sloboda. Proste. Hm. Že mne konečne mi mozoček dovolí proste trošku robiť zle, že ma pustí proste aj do tých freestylov a netrápi ma, že neviem zaspať, že som tam odflákol alebo niečo podobné. Takže som si to na tomto albume ako celkom užil, čo sa týka Hm. tohto. Možno prvýkrát. A hľadáš tieto veci okrem akože vyslovene hospody aj v nejakom umení, že bavíte niečo teraz umelecké, alebo nejaké knihy, filmy, niečo, čo si videl, čo ťa zaujalo? Možno Fú, aj pri tvorbe albumu, okrem nemám, teda ja, dokumentu s hadom. moje ADHD mi nedovolí moc, neviem, ja vydržím 5 minút niečo pozerať a ako Hm. náhle tam niekto povie nejakú dobrú vetu, alebo čo si chcem zapísať, tak ja už potom mám hlavu inde. Mhm. Alebo neviem, proste ja počujem hudbu a môj mozog mi prepne, že hudba. Tak ja potom idem robiť hudbu, ja to nedokážem seriály pozerať. Ja počúvam iba hovorené slovo, dialógy politické. To je Mhm. jediné, čo ma nenúti ako robiť hudbu potom. takže neviem, to inšpirácia, to je také v hospode, kámo. Tam sa všetko Hospoda. deje. Fakt tá akumulácia proste tých vecí tam je tak absolútna, že ty nepotrebuješ nikam ísť. A tam máš aj od umenia typka, aj od blbosti typka, aj šileného typka, chápeš? Aj bajdeš. A to akože počúvaš skôr rozhovory, že pri vlastnom stole alebo pri stole okolo. Za barom. Musíš byť medzi štangastmi. Aha. Chápeš? Tam proste tuž to... Včera mi slíbil, že dneska, neviem, či si pamätáš, na poslednom treku to je, na 11, že včera mi slíbil, že dneska ten slíbil, že ak mešká, tak to je proste iba štangast v bare, ktorý chcel pustiť AC/DC a barman povedal, že zajtra. A proste typek iba povedal, že včera mi slíbil, že dneska. A ja hovorím, wow, že dík. A iba zapisujem proste, že... A tam na kolene potom dopisuješ proste 1-2 veršiky a to sa proste pozbíra. Víš. Hej. To je proste fakt taká kreatívne slobodno tam. Nehovorím, že nedopisujem, ale nepíšem si, že nejak akože kostru alebo väčšinu proste skôr. Fakt len zapisuješ tie náboje a tie skrátky tam fungujú strašne krásne, že oni ťa zbavia úplne nejaké špekulácie nad nejakým syntaxom proste, ktorý aj tak tam nejak dáš v konečnom dôsledku a keď nedáš, tak tam pridáš more. Hm. Páčovi sa to ľúbi, aj tak vždy, keď poviem more. To môže byť v treku aj 100 krát. Ono, ty mi to, trošku mi to rúcaš proste takú tú predstavu o tom, že, lebo ja neviem v čom to, možno sa toho už moc držím, asi sa toho moc držím, ale že ja mám z tých tvojich albumov možno ešte konceptuálnejší alebo celistvejší pocit, ako napríklad z Fakulta proste, alebo taký akože prirodzene celistvý pocit. A neviem, že či to je niečo ako proste, ako ty vravíš, že nieco proste, že možno, že to není niečo, čo ty máš ako zámer, ale asi to je jedno, asi sa toho moc držím už, Ne, týto však akože ako toho zámeru. ja s tebou absolútne súhlasím, že áno, že má to niečo, ja neviem, nazvi si tak chceš, Mhm. celistvosť, môžeš to nazvať aj konceptom, to je úplne jedno. To je úplne nepodstatné, jestli ten koncept je prirodzený alebo absolútne ako vytvorený, to je nepodstatné, ako cestou. A je to tam určite, možno aj podvedome. Tak ja, vyštudovaný intermedialista, mám koncept podľa mňa aj v riti už proste, Mhm. alebo teda v nechtoch proste, chápeš? Hej. Ja už aj keby nechcem, tak asi možno nedokážem, ale možno preto sa tomu tak vyhýbam na prvú a podvedome to aj tak urobím proste. Ale pre mňa je najdôležitejší taký ten vibe nejaký toho celého, že ty vyslovene, keď už robíš iný track, tak ty to fakt cítiš proste, že aj tým procesom to môže byť iné zrazu, aj tou tvorbou a aj tým zvukom to môže byť iné a ty vtedy automaticky proste to odložíš, že OK, že toto tu už nepatrí a bodka. A ja ešte mám takú tú obsesiu proste, že jeden jebnutý track proste tam dať, predsa len. Že aby jeden track bol iný od Mhm. tých všetkých. Že to ma to tak strašne baví a to mám uložené proste od nejakej kapely, ktorá to takto robila.
Ja už keď som mal aj kapely, tak som to tak robil, že keď som mal hardcoreovú kapelu, tak proste boli nejaké pesničky a jedna pesnička bola iná. A tá iná pesnička hovorila ako keby, že čo bude ďalší album. A vždy to tak ako vychádzalo, že to bola taká Mhm. hra. Takže nejakým spôsobom to robím aj teraz, aj keď tým ako keby nehovorím, že ako bude znieť druhý album. Túto otázku už v roku 2020, čo je rok 6, 6. neriešim proste, našťastie. No jasné. A tak môžeme sa možno porozprávať o tých, lebo spomínali sme horky, že slíže a ja viem, že toto je vec, ktorú máš ty veľmi rád. A ja v tomto akože sa s tebou dosť súzniem, že mňa veľmi baví Vratko Rohoň aj Kuko a viem, že aj teba. A ty si mi raz takedy dávno spomínal, že oni ťa akože inšpirovali hlavne ako s tým hlasovým prejavom. Vôbec rozmýšľaním, skladaním, tvorením, aj syntaxom skladby proste, že jak to je vyskladané za sebou a všetko proste a podvedome doteraz to akože aplikujem. Ale ja keď som bol teraz v Cvernovke na diskusii o texte, tak tam som si mal pripraviť nejaké najobľúbenejšie texty a tak som si v hospode púšťal proste iné kafe alebo ja som to chcel vytroliť trošku Mhm. a zároveň ne, lebo som tam vymenoval moje obľúbené texty od No Name, od Gladiátoru a od takýchto vecí, ale proste púšťal som si horky, že slíže, lebo chcel som aj niečo od nich. A zrazu, jak sme púšťali tie pesničky, tak So Much Moments of Edu Sin tam proste bolo, že fakt tam ako blikalo na zeleno strašne veľa momentov mi. Či už akože textovo, nebo proste vôbec zo všetkých strán a som bol až trošku zaskočený, že je to trošku moc, ale akože v dobrom, ale to bolo úplne moc, kámo, úplne moc. Čiže to horky, že tam je ešte viac ako ten Vrátko Rohoň. On je skôr viac tej hudbe ako keby a ten Kuko Mhm. je viac v tom textu. Proste, že... Ale ako ja som to tiež tak mal, že najskôr som ako keď si mi to prvýkrát povedal, že no, že ja milujem Vratka Rohoňa a proste Kuka, že to sú najlepší akože moji idoli v podstate slovenskí, že ako toto je proste, Ne tak volá, kedy a teraz to neplatí, ako keby, ale akože ja som hej, preto ale žil, chápeš? no Autisticky som jasné. preto žil. Ale že vlastne keď som počul horky, že slíže tiež potom po dlhej dobe, tak som tiež vlastne začal si všímať tie také tvoje edusinoviny, že vlastne asi to fakt tebe niekde Áno, áno. utkvelo, no. Úplne strašne moc, kámo, úplne strašne moc. A Celý ten prístup, ako si vravel, no. ešte sa aj deje, že ja toto zažívam aj pri albumoch, ktoré som v živote nepočul. Mhm. Napríklad Banket hral nejaký album od Banketu a ja hovorím, čo tiebe, že ten čávo píše, že on spieva moje texty, alebo že čo to je, kurva, že to není môj text. A strašne úplne smiešné. Mhm. Proste Rišo Miller tam nejak úplne rozmýšľa proste strašne v konotáciách ako ja proste. A není to preto, že ja som to obkúkal, lebo som ten album v živote nepočul. A to je strašne zábavné toto. Občas sa to deje. Aj pri Lucie to platí občas, pri Plexis to platí. A pri všetkých takých ako dobrých textároch, ako keby. Hej. A ako počujem z seba. A zní to strašne kokocky, ale zabávam sa na tom akože dobrom. Tak ale vieš, ako keď ty máš pocit, a ono možno, keď, ja sa skáčem mi myšlienky, ale že keď ty máš pocit, že je niečo dobré, tak ako keby potom asi ako si to prirodzene berieš. A zároveň podľa mňa pri tých veciach, čo si ako keby vral, že si nepočul, tak mám pocit, že tamto zasa ako zasa mohli sa diať také tie, to je taká moja teória, že vlastne fungujú nejaké tie klišé v tých scénách, ale také ako to klišé je zlé slovo. Ale že ako nejaké ako trendy, proste, Mhm. že oni to navzájom od seba preberajú tie kapely a že možno, že od toho Ríša Millera si to mohol zobrať ten Kuko a vlastne cez neho si to nejak prebrať ty, alebo neviem, že však to je iba moja teória, ale že mohlo to byť nejak takto, no. Že ak by som to nejak racionálne vedel vysvetliť. Áno, Alebo je ale, to ale proste v skutočnosti to kasta. není o tom umeleckom, že to tam to není rovnaké v tom umeleckom nejakom procese, ale skôr v v tej individualite ako práce s tými slovami alebo s tým textom ako takým, že v tom rozmýšľaní toho textu, ako keby v tom výstupe ako textovom. Mm, Že a skôr tak sa tam spájajú tak ako, také momenty. Alebo môže neviem, byť. či som to povedal tak, jak som chcel presne, ale kým som to vyslovil, zabudol som, jak som to chcel povedať. Ale niečo v tomto zmysle. Hej, hej, chápem. Môže byť, no. Ja by som sa teda presunul inám, lebo to už sa podľa mňa skáčeme trošku po tých istých veciach.
chcel som sa spýtať a úplne v pohode, ako to nechceš úplne hovoriť 100%, ale mňa zaujímajú tie tvoje výlety do Maroka, že to tak, Mhm. lebo tu už ako keby sa to dostáva aj do tej hudby, tým, že už si ako keby ten track Meteorit tak nepriamo naznačil teda, že ide o nejaké takéto krajiny, tak možno, že čo Maroko? Ako, neviem, Nem, aby som o tom mal hovoriť skôr. Akože ne, že nechcem o tom hovoriť, ale proste predstav si, že si človek a nudíš sa a kamoš ťa zoberie proste do nejakej destinácie, ktoré nemáš ani poňatia a proste potom sa stane, že tam ideš znovu a potom tam ideš znovu a znovu a znovu zo srandy proste, potom tam ideš ešte z väčšej srandy, potom tú srandu chceš ukázať niekomu druhému a že to není nejak akože moc že špecifické a špeciálne, ale áno, sme tam aj z jedného dôvodu, ktorý je tam špecifický a to je kvôli púšti, lebo proste máme takú záľubu s detektorom kovov, chodíme ako keby po Slovensku a to Maroko je tiež taká oportunita, kde sa tie meteority dajú ako keby mm, most friendly environment for meteorites is a desert. Ako, tak by som to povedal, že ak sa chceš niekde hrať, tak toto je presne priestor na to. mm. No, neviem do akej miery sa o tom môžeme baviť. No tak meteority, tak akože čo, tak tam Našiel si, chodíš, chodíš s palicou, lebo nemáš, pozor, my nemáme detektor kovov v Maroku. no jasné, To ne, to asi nevieš ani, neprenášame. To bereme len proste hej, normálne tú turistickú paličku lyžiarsku, nebo jak sa tomu hovorí, vieš čo myslím? Tam najebeš proste nejaký extrémne silný magnet a iba ideš jak slepec proste po púšti a medzi tými milión kamienkami, pokiaľ nie sme v pieskovej púšti, vyslovene, kde sú duny, tak sa ti točí hlava z tých kameňov, lebo proste chodíš jak po kolajišti proste kamenom a pri tou paličkou proste iba takto pri jeden po druhom, že nevíš ani, nevidíš, to je také meditačné, mhm. chápeš, si s kamošom, A úplne robíš odveci kávo, piješ uprostred tam vodku Maroka. na úplnom teple, proste môže ťa úplne odkvacnúť. Proste sranda, chápeš. A chodíte tak akože, že vyslovene do nejakého toho stredu Maroka, nejakého neturistického, alebo Áno, áno, no gringos, to je aha, proste naše heslo, no gringos. top, Ale to Maroko je taká lacná destinácia. Akože dá sa aha, ešte na južnom a severnom póli ešte hľadať meteorit veľmi jednoducho, ale tam sa nevieš dostať jednoducho. no jasné. A presne to Maroko je za 16 eur. Možno jedného dňa na Severný pól. Hej, bráško, musíš ísť do Maroka. Ja budem tam robiť smažáky proste, chápeš? Ja som sa rozhodol, že budem tam robiť smažáky v hostce proste. Pre surferov, pre slovenských a českých surferov a budem tam robiť cestovnú kanceláriu. Hej, budeš mať taký domček uprostred tej púšte. Jednoizbák, hej, chcel som si tam kúpiť jednoizbák za FPU, kámo, keď som dostal na to Behind the Hills Boys. Tak presne toľko stál jednoizbák a ja hovorím, wow, ja si tam kúpim asi byt. No A, by si kúpil za tie peniaze byt, aby si odišiel zo Slovenska a nikto by ťa áno, áno, tank taká Wagnerovcom do fraud. Maroka by som tam moc si nevyriešil, akože. Ale tak proste Maroko je láska, je to Mm, strašne zábavné. Je to, proste to sa nedá opísať. Ako chodiť po púšti a cítiš sa jak v Matrixe, proste chápeš? Kde si mal iba to biele prostredie, že tam mhm, nevidíš nič, že v diale nevidíš žiadne hory ani kopce, to neexistuje tam. Tam iba rovno a nič. A to je strašne super, proste keď ideš x hodín proste len rovno. aha, A vieš, že ťa nič nezastaví. To je proste, to je úplne ujebaný pocit, fakt. Toto ma na tom baví. no super. A inak ten text bol pôvodne ako Ventolinový do jedného beatu. Mhm, Len som ho dlho mal ako nedokončený a potom mi Fulcrum povedal, že už ten beat použil niekde inde, tento Ventolin. Tak som vtedy prišiel za Paťom a povedal som Paťo, že ja mám tento text a strašne ho mám rád a potrebujem ho proste aplikovať. Tak kým som to dopovedal, tak Paťo spravil na kolene beat
A kým ho on spravil, tak ja som sa postavil k mikrofónu, naskroloval som ten starý text a vlastne to, čo počuješ, tú verziu toho meteoritu, tak to je vlastne prvý take. Ešte tam počuť, ak som úplne zachrypnutý. Mne sa stala nejaká vec, že som úplne zachrypol v tú chvíľku, jak keby som nehovoril od rána. A tak som to nahral. Lebo som si hovoril, že však idem si len upratať text, že jak to tam bude a vlastne sa to nahralo. Ten track je preto taký, akože on je taký na hrane ako falošnosti, ale tam je práve tá hra, že tým, jak som bol zachrypnutý, tak ten hlas mi trošku inak ohýbal a strašne to bolo zábavné. A bolo to v rámci ešte nejakého tónu a strašne nás to zabávalo, lebo sme to išli prehrať potom druhýkrát a nešlo to, lebo už som aj sa rozospieval, že som prestal byť zachrypnutý a nebolo to také zábavné. Takže toto je taký ako strašne zábavný track z môjho pohľadu, alebo teda aspoň toho tvorivého, že takto som rýchlo ešte track ako keby nespravil. Že na prvý take tak, to bolo úplne šialené. To nechápali vtedy z toho. Čiže to môj ako keby najobľúbenejší track. Dvojhlavý had a Meteorit sú strašne moje obľúbené tracky. No a ten Paťo Naď je tam ako keby taká častá osobnosť, že vyslovene ťa baví s ním tvoriť teraz, že ako vravíš, že jasne, vytvorí niečo na kolene. Paťo dojde proste do skúšobne a hneď bomby proste, to sa nedá opísať. To proste dojdeš, urobíš, napíšeš, vybombíš proste. To je, čo stredko, to banger proste. Fakt. Produktívne kamarátstvo. Tak mám na teba poslednú otázku a tá bude tiež trošku na telo. Tak snáď sa možno, že možno aj odmietneš na ňu odpovedať tiež. Ale chcel som sa spýtať ešte na tie detské učebnice. Ty pokiaľ len tak tvoríš detské učebnice, musí to byť úplne že iný typ tvorivého procesu, keď tvoríš niečo pre proste deti, miesto toho, aby si tvoril niečo, čo ako vydáš vonku ako Edův syn. Že chceš alebo môžeš tieto veci nejak porovnať? Ak nie, tak to môžeme vystrihnúť. Chcem ako porovnať, no tak akože alebo skôr sa asi pýtaš nejak, že či to nejak súvisí nejakým spôsobom spolu, alebo či to viem akože využiť vo svoj prospech textový? Napríklad. Ja všetko používam. Ja mám otvorený proste v hlave nahrávatko, non-stop 24/7, ale hľadám normálne, pažravo hľadám, čo by som vedel zapísať a všetko, čo mi príde pod oči, pod uši, alebo do uší, alebo do očí, alebo neviem, jak to mám ešte povedať, cez mozeček a vidím tam nejaký potenciál, tak mne už to bliká jak Terminátorovi, proste na červeno, chápeš? Že ja to proste zapisujem a mne je jedno, či to je učebnica, či to je stena na záchode, alebo to je proste nový čas. Proste ja tam vidím tam proste slovo, ktoré ma úplne odčaruje a je moje proste. Že, a v tých učebniciach tiež akože hociaká asociácia na niečo zábavné, alebo hociaká asociácia, čo teba odpojí niekam inám, alebo prepojí, vieš, že to takto, neviem takto konkrétne k tomu hovoriť, lebo všade, akože 24/7, mne to ako priťahujú kokocinky a zapisujem. Čiže áno, aj v tých učebniciach. Čiže otvorené poznámky. Vidím tam blbé slovíčko a ideš proste a už akože aj informačne, áno, sa tam aj vzdeláš, proste chápeš, že robíš učebnice a máš tam nejaké slovo, že permafrost, alebo wow, že to je super slovo. A už rozmýšľaš, víš, že kde by si to jebol, do akého textu, koho by si s tým urazil. Že to strašne, skôr vieš, že paradoxne v práce najlepší priestor na písanie a tvorivú činnosť v rámci Edového syna s kolegami. Tam ja si furt skúšam ten náboj a furt ich ako urážam s tými nábojmi, čo mám zapísané a si to ako keby modelujem do absolútneho významu a potom s tým pracujem ďalej. Že akože urážam kolegov takými blbými hláškami alebo blbými vetami, alebo ich tam proste iba nahlas rozprávam a oni na to reagujú a ja tie reakcie pokračujem ako s prácou tých reakcií, že tam akože takto skôr. Že ako vyslovene cez tie učebnice. To ako fakt je taká mechanickejšia činnosť. Aj, chápem. Dobre, tak ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Ja by som to takto ukončil.
otvorená hlava, otvorené poznámky, to je Edu syn. A tvorivý proces, ktorý vlastne nie je procesom. Je to, Áno, čím menej rozmýšľaš, tým viac to ako keby ide. Ale to zase akože ľahko sa hovorí a ťažko sa robí. Aby som ako neznel, že som tu nejaký ako Jedi v tomto. Ako trápim sa väčšinu času, takže hlavne to treba nevzdávať. nevzdávame. Ďakujem Edu syn, že si prijal moje pozvanie ešte raz. Držím palce s Levým kráľom odozvou. Myslím si, Ďakujem. že to všetko dopadne Yes. najlepšie. Počúvajte, zdieľajte, šírte a milujte dobrú hudbu. Všetko v popisku videa YouTube. Ahojte. Yes. Čau, čau. Čau. Dobre, zahráme sa spolu takú hru. Na tomto papieri máme 5 kategórií a je tam 5 odpovedí. A ja potrebujem, aby ste netrafili ani jednu. Proste vymyslieť si hoci čo iné, len nie je to, čo tam mám napísané. A za každú odpoveď, ktorú budete mať inak ako ja, tak dostanete odo mňa ksixo, môže byť? Môže byť. Dobre, čiže európska krajina. Dobre, tak dáme tomu Nemecko. Bulharsko. Výborne, máme Taliansko, takže toto je vaše. Ďakujem. Ďalšie, americké jedlo. Áno. To je zaujímavé. Ja dám hotdog. Donát. Môže byť, je to šiška. A my máme hamburger. To ste nečakali. Dobre. Vodný šport. Vodné polo. Dobre? Ja dám kanoe. My máme plávanie. Nečakané. Nech sa vám páči. Ďakujeme. Xixo Ice Tea príchuť. Citrón, ice. Citrón? Áno. Dobre, môže byť citrón? Broskyňa. Ajaj. Nevadí. Máme poslednú kategóriu. Skús nám napísať dole do komentára, aké si myslíš školský predmet. A dali ste tam obľúbený alebo neobľúbený? Matematika. Umenie a kultúra. Nevadí. Každopádne gratulujem vám. Získali ste 3 Xixo Strawberry Flavored Black Tea. Ja vám veľmi pekne ďakujem a gratulujem a majte krásny deň.